Jesus. Toto má za všetko moje nešťastie. To ty si ma pripravil o rodinu. Nie, to ty si ich zabil. Vlastnými rukami. Šetri silami, Radus. Budeš ich potrebovať. Ty sa mi chceš vyhrážať. Ty mne? Pozri, kto mi prišiel na pomoc. Moji bratia. Vždy si bol naivný. Hrá sa na avara. A pritom si pre nich len bastard. Skôr ťa medzi seba príjmu špinavé krysy. Ako títo bratia. Zle skončíš, Radus. Vidím tvoju budúcnosť. Všetko, čo si mi kedy veštil, bolo klamstvo. Aj moja žena Lada. Možno je nevinná. Teraz za to všetko zaplatíš. Zabijem ťa, ty svina! Zabijem ťa. Zviaž ho. Ale teraz už poriadne. Poďme, nebojte sa ho. Tak to dopadne každý, kto sa mi postaví do cesty. Ruky! Prosím, rozviažte mi ruky. Nechcem zomrieť takto. Spotali. Nerob to! Pred chvíľou si zachvastal, že sa nebojíš nikoho. Nezavadzaj. Čo to bolo? Ja som vás varoval. Ako si to spravil? Ako? Čo tam stojíš? Očekni mu tú hlavu! Buď ticho. Zaujímalo by ma, čo ešte dokáže. Vlaznili ste sa, zabite ho. Čím skôr? Už som ti povedal, sklapni. Rade nebezpečný. Neverte mu, lebo to oľutujete. Ešte jedno slovo a tá sekera poletí do tvojej hlavy. Rozumel si? Keď som povedal, že si ho zatiaľ necháme, tak si ho necháme.